Čaute, vítajte na kanáli Hrad hier. Ja som Dušan, no a máme tu ďalšiu epizódu zo série Prvé dojmy. Tak tentokrát tu sme v plnej zostave, čiže sú tu moji traja kamaráti Ľubo, Paľo a Ivo. Čauko. Ahojte. Čaute. Ideme sa baviť o hre Duna, hra o dobývaní a diplomácii. A tak poďme sa najprv stručne hru predstaviť. Duna, hra o dobývaní a diplomácii, je zjednodušenou verziou staršej hry Dune z roku 1989, ktorej druhé vydanie vyšlo v roku 2019. Mechanikami ide o čiastočne asymetrickú area control hru pre 2 až 4 hráčov s hernou dobou zhruba 1 až 1,5 hodiny. Hra sa hraje maximálne na 5 kôl, pričom ale zvíťaziť je možno už po treťom. Hráč, ktorý na konci kola ovláda aspoň 3 z 5 pevností na mape, sa stáva víťazom. V prípade, že ani na konci 5. kola žiaden hráč túto podmienku nesplňa, vyhráva ten, kto má najviac korenia, ktoré v tejto hre zároveň slúžia aj ako platidlo. Každé herné kolo je rozdelené do 7 fáz. Vo fáze búrky sa podľa hodu kockou posunie žeton búrky, ktorá pri pohybe zmetie všetky jednotky v púštnych oblastiach, cez ktoré prechádza, a navyše zablokuje prístup do výseku mapy, na ktorom svoj pohyb ukončí. Vo fáze výron korenia sa do 2 náhodných oblastí pridá určité množstvo korenia, ktoré bude možné na konci kola ťažiť. V tretej fáze si hráči zadarmo doberú bojové karty. Môžu si tiež kúpiť aj akčné karty, ktoré sa dajú počas hry jednorázovo použiť k získaniu nejakého benefitu. Fáza oživenia umožňuje za poplatok vrátiť do hráčovej zásoby jednotky a veliteľov zapitých v doterajšom príbehu hry. Po fáze výsadku zasa hráči platia za nasadenie svojich jednotiek zo zásoby na hernú mapu a následne môžu presunúť jednu skupinu svojich bojovníkov do inej oblasti. V predposlednej fáze sa strhne boj o oblasti, v ktorých má svoje jednotky viacero hráčov naraz. Boj prebieha vždy medzi 2 protivníkmi. Obaja si vezmu ciferník, na ktorom potom nastavia, koľko jednotiek zo svojej bojujúcej skupiny obetujú a aký ich veliteľ bude túto skupinu viesť. Súčet týchto 2 hodnôt dáva celkovú bojovú silu. Hráč s vyššou silou príde iba toľko jednotiek, koľko obetoval, porazený ale stratí všetky jednotky, nie však svojho veliteľa. Velitelia sa totiž dajú eliminovať iba použitím tzv. Bojových kariet. Obaja hráči pri boji môžu tajne zahrať jednu svoju obrannú a jednu útočnú kartu. Hráč, ktorý neodhadne útočnú kartu supera a zahraje zlú obrannú kartu, príde o veliteľa svojej skupiny a tým pádom si v tomto boji nezapočíta veliteľovo bojové číslo. Veliteľa sa dá zneškodniť aj pomocou karty zradcu. Hráči obvykle hrajú iba s jednou kartou zradcu počas celej hry. Ak proti ním ale super v boji použije rovnakého veliteľa ako je na ich karte zradcu, super okamžite prehráva celý boj bez ohľadu na to, koľko jednotiek obetoval a aké bojové alebo akčné karty použil. V poslednej, 7. fáze preživšie jednotky pozbierajú z oblasti korenie a hráči, ktorí majú aktuálne menej než 3 korenia, dostanú akýsi milodar a môžu si ho doplniť do 3. Hru spestruje fakt, že každá zo 4 frakcií má unikátne vlastnosti. Atreidi majú najviac veliteľov a pri boji sa vedia opýtať, aké karty, veliteľa alebo koľko jednotiek si protihráč v boji nastavil a podľa toho sa zariadiť. Imperium zasa môže prikázať alebo zakázať protihráčovi použiť nejaký typ bojovej karty a najvyššie ostatní hráči peniaze za nakúpené akčné karty neplatia do banku, ale Imperiu. Harkonneni dostanú na začiatku až 4 karty zradcov a pred každým bojom môžu jednu z nich vrátiť a potiahnuť si miesto nej inú. A napokon Fremeni majú najsilnejších veliteľov, prežijú piesočnú búrku, jazdia na červoch, každé kolo dostanú na mapu Duny 5 jednotiek zadarmo a vedia sa pohnúť nie jednou, ale až 2 skupinami za kolo. Takže máme hru predstavenú a ideme sa baviť o pravidlách, o mechanikách. Tak začne asi Ľubo, keďže on študoval tie pravidlá a nám to vysvetlil. Takže. No, ako bolo zmienené v predstavení, tak táto hra je remakeom staršej hry, ale je to značne odpieštený remake. Tie pravidlá, ten samotný princíp tej hry nie je nejako extra zložitý, ale pravidlá sú napísané dosť nešťastne, dosť veľa vecí si tam treba domýšľať, dosť veľa vecí treba konzultovať napríklad s Board Game Geekom, kde som vlastne stretol aj veľa hráčov, tam videl v tých forách veľa hráčov, ktorí hrali predošlú Dunu a na základe nej sa snažili nejaké sporné veci dedukovať. Čo sa týka tých pravidiel, tak ona tá hra síce pôsobí jednoducho, ale na to, že ide o hru, ktorú zahráte za nejakú hodinu 15 v 4 hráčov, hej pokojne, tak vysvetlenie pravidiel zaberie nováčikovi ako veľmi dlhý čas pomerom k tomu, ako dlho trvá tá hra. Veľa ľudí akože žartovalo, že hra kratšie ako vysvetlenie pravidiel. A ono je to z toho dôvodu, že hoci tie pravidlá, tie mechaniky nie sú zložité, tak zložité sú niektoré aspekty tej Duny, ktoré prešli do zjednodušenej verzie bez zmeny
z tej staršej verzie. Konkrétne je to veľmi chaotické rozdelenie mapy na sektory a oblasti, kde raz musíte rozmýšľať o tom, že či máte brať do úvahy celú oblasť, raz či len nejaký sektor tej oblasti. A toto vysvetliť nováčikovi je zložité a tá mapa, k tomu sa ešte dostaneme pri tej obrazovej stránke veci, ale zobrazenie tej mapy tomu hrozne škodí, pretože je také dosť ble vyblité, čiže veľmi ľahko sa tam zamenia, čo sú, kde sú sektory, kde sú oblasti. Ďalšia vec, čo zaberie veľa vysvetlenia pri vysvetľovaní pravidiel, sú bojové karty, kde musíte de facto vysvetliť každý jeden typ karty, pretože aby mal teda ten hráč aspoň nejakú šajnu o tom, čo proti nemu môže ten protihráč zahrať, pretože keď nebude mať, akože nebude vedieť, že čo proti nemu môže zahrať, tak nemôže využívať niektoré svoje vlastnosti, ak hraje za Atreidov alebo za Imperium, alebo nebude proste vedieť, že má zahrať vhodnú obranu proti nejakému útoku, čo môže ten protihráč zahrať. Čiže aj všetky tie typy tých kariet musíte vysvetliť. To ináč vraj bolo aj v tej pôvodnej Dune, že aj tam ste museli všetky tie karty povysvetľovať, všetky tie bojové karty. No a ako som vravel, hej, samotné pravidla, je tam veľa takých nejasností, hlavne čo sa tej mapy týka. Niektoré veci musíte dedukovať z príkladov, to slova sú tam uvedené. Napríklad myslím, že to, že zbierať korenie môžete len z konkrétneho sektora nejakej oblasti, len keď v danom sektore máte svojich vojačikov, je uvedené v jednom príklade. Keď si ten príklad neprečítate, tak to ani neviete. Mm-hmm. Čiže toto je ako na tých pravidlách veľmi, veľmi nešťastne spravené. A ako vravím, na to, že tá hra je de facto taká jednoduchá, tak rýchlo skončí, tak tie pravidlá prídu človek, že ten človek to musí proste vysvetľovať veľmi dlho. Mm-hmm. A čo sa týka samotných mechanik, tak je to také, čo sa mi na tej hre páči, nie je tu fakticky skoro žiadna kostka, je tu trošku tej náhody hneď na začiatku, keď sa hýbe búrka, vtedy si hodíte kostkou, ale to je ako náhoda pre všetkých doslova. Je tu ale náhoda v tom, ako hrajú ostatní hráči a odhadnúť, že čo oni zahrajú. Niekto tomu hovorí náhoda, niekto tomu hovorí taktické myslenie, hlavne pri tom boji musíte odhadnúť, že čo si nastaví ten protihráč proti vám. A je tam náhoda, keď hrajú Harkonneni, tak oni tam majú vo svojej mechanike dosť veľa náhody, podľa mňa, s tým, že oni si ťahajú karty z radcov a keď sa trafia, že si potiahnú dobre tie karty z radcov, tak okamžite zničia protihráča bez ohľadu na to, že či je ten protihráč presil a aké karty zahral. Proste okamžite. Keď si potiahnú zle, čo sa nám väčšinou stávalo, myslím, za 3 hry Harkonneni až raz trafili zradcu. Čiže to je ako... A pri tom masívnom počte karty, ktoré sa pretočili, tak vidíte, že to naozaj je tam na tej strane Harkonnenov dosť vysoká. Ako je to celkom area control, hej, to ten tým hier ma baví. Čo sme ale prišli na to, že v každej našej partii vyhrali Fremeni, takže sa bojím, že sú dosť presilení. Neviem, možno, že sme to zle hrali proti ním, alebo neviem, ale pohybujú sa lepšie po mape ako ostatní hráči, nemusia sa schovávať pred búrkou. Nevýhodu majú de facto tu, že sú na trepu že sú na začiatku len v tej strednej oblasti, ale nie je tu tak veľa oblastí, aby mali problém sa niekam dostať z nej. A hýbu sa s dvoma skupinami oproti ostatným, čo sa hýbu s jednou skupinou a dostávajú jednotky zadarmo. Hoci majú na začiatku najmenej korenia, tak tie ostatné tie frakcie spotrebujú to korenie na to, aby tam vôbec dostali tie jednotky na mapu. Čiže je to taká výhoda, nie je to veľmi nevýhoda podľa mňa. Čiže tá hra mi príde taká trošku disbalancná. Ja by som videl, že možno by bola zaujímavá pre tých, ktorí chcú skúsiť tú veľkú Dunu. Že možno, že im to pôjde jednoduchšie, lebo tá veľká, tá pôvodná Duna má vraj zložité pravidlá a trvá dosť dlho. Mm-hmm. Na druhej strane viem asi prečo sa odhodlali k takémuto typu zoštihlania tej hry. Totiž tá pôvodná Duna vyšla už v roku 1989. Čiže je to fast fulzatá hra. Sice teraz v 2019 vyšiel remake, ale nie som si, či tam boli nejaké zásadné zmeny v pravidlách. Ľudia jej vytýkali, respektíve tí, čo to už hrali dodatočne, tak jedna z tých výtiek bola na to, že tá hra
sa hraje na 10 kôl, tá pôvodná Duna, trvá veľmi dlho a každé kolo robíte de facto to isté. Chýba tu taká tá, ja by som povedal, čo robí dobrú hru dobrou hrou, tak ten pocit, že sa zlepšujete v tej hre, alebo že sa niečo mení v tej hre, že sa mení nejak herná mapa, že vy si meníte, vyvíjate ten národ. Podľa mňa... Tu sa to zhoršuje. Čím ideš bližšie ku koncu, tým máš menej jednotiek. A menej korenia aj. Menej kariet. A nijak sa tu nevyvíja, že? Čiže nič sa na tej hernej mape nemení. A podľa mňa práve preto zúžili tú hru na tých 5 kôl, lebo za tých 5 kôl si to veľmi ani nestihneš všimnúť. Ale kebyže tu trvalo 10 kôl a ty v tom 10. kole stále máš tie isté jednotky, tie isté karty sa ti dostávajú do ruky a stále robíš to isté, tak to veľa ľudí môže odradiť. Toto je možno taká mierna výhoda oproti tej staršej Dune. Dobre, čiže ja som mal vlastne tie pravidlá zinterpretované od Ľuba. Ja som to pochopil relatívne rýchlo, mne ani to delenie na tie sektory oblasti nejak problémy nerobilo. Ako, ja som tam v tom logiku nejakú videl, takže toto mi neprišlo nejak zložité. Tá hra po tej mechanickej stránke funguje dobre. Ja by som povedal, že tej náhody je tam ešte viac, lebo človek nevie ani, aké tie bojové karty si potiahne super, aké si potiahne on. Vy môžete dostať 4 obrany a ste proste vypatlaní, lebo proste v boji ťaháte de facto za kratší koniec, keď niekto proti vám vytiahne lejzre, alebo neviem, nejaké super tie super zbranie. Je to proste... Tých kariet je tam relatívne málo bojových, čiže viete, že niekto tie super zbranie môže dostať a vy keď držíte 4 v vodovkách maľby červou, čiže tie karty, ktorými môžete len mlatiť poraznú slamu alebo prípadne sa nejak braniť, tak potom máte fakt problém na niekoho utočiť alebo niekam ísť. Ale mechanicky to funguje dobre, netrvá tá hra tak dlho, že by som sa začal nudiť. Takže toto kvitujem, toto bolo celkom pekné. Dobre, mňa to pravidlo tiež prišlo v pohode, ak to Ľubo vysvetľoval. Ja som trošku mal problém toto sektory a tieto nejak vnímať, ale potom už počas hry ako som zistil, že to až také nie je tento kritické. V podstate, keď chcete ísť po tie zdroje, tak musíte ísť na to, kde sa to tam vyroní, hej. A to je jediné, čo potrebujete. Nesmiete byť vedľa, inak to nepozbierate. No a mechanicky sa to aj mne páči. Len ja tu trošku vnímam to, že ten úvodek je nastavený, tak súhlasím s ňou, mne tiež tí fremeni prídu trošku silnejší voči ostatným. Až do tej miery, že mám pocit, že by sa tí všetci ostatní mali aspoň na začiatku trošku voči tým fremenom nejak spojiť. Lebo čo sa tam deje, je to, že na začiatku hneď ak to korenie vyjde, je dosť málo ľudí, majú, no akože tie frakcie majú toho korenia, tým pádom vy dosť ho miniete na to, aby ste tam vôbec dostali tie jednotky. Hej? A zrazu to, čo sa tam vyroní, tak je veľmi cenné pre vás, pre každého jedného. Čiže hneď idú bitky. No a keď si dajú akože po papuli tí Atreidi a tí Harkonneni a sa tam dosekajú, tak, lebo jeden zomrie, hej, jeden príde o všetky tie jednotky, ktoré tam dá. To je proste istá vec. Hej? A ten sa začne valiť proste tou guľou zle. Hej? Od cieľu preč. A ten druhý sa začne valiť tou guľou do cieľa. Hej? Ale ani nie, lebo on príde skoro o všetky jednotky, dostane mu tam 3-4, čo mu pozbierajú okolo to korenie a už ich má menej oproti fremenom. Záleží, že koľko nastaví. Hej? To je pravda. Ale fremeni, čo môžu zrobiť, oni majú 10 jednotiek hneď na tom v tej liste. Hej? Lebo 5 tam majú v príprave a 5 dostanú. Oni keď zoberú tých 5 jednotiek a dojdú na nejaké korenie, nikto tam nepôjde. Nikto nenasadí 10 jednotiek, aby sa šiel s nimi byť. Čiže oni si zozbierajú to korenie. Čiže vy potrebujete ich nejak proste dosekať, aby on nemal to korenie, lebo on má 10 jednotiek na pláne a má kopu korenia. A ste skončili, hej. On už len fakt môže prehrať na tom, že potiahne debilné karty a nejak ho vyatomovkujete, hej. Mne to možno pripadá, že oni, alebo tí autori, alebo ten koncept toho mal byť taký, že ty tam nasadíš, si niekto tam nasadí 10 jednotiek, ale niekto tam nasadí 3 jednotky, ďalší tam nasadí 3 jednotky a tých bojov tam prebehne viac o to zver toho korenia. Čiže nakoniec aj ten, kto tam nasadil 10 jednotiek tým, ak musí toľkokrát často bojovať, mu nakoniec zostane veľmi málo jednotiek, takže buď nevyťaží všetko, alebo tam to korenie zostane aj do budúceho kola. To málo kedy sa stalo. Väčšinou sme sa dostali do toho bodu, že jeden išiel ťažiť, ten si to zobral celý a o jedno sa katastroficky pobili a vlastne jeden dostal po papuli. Ale kto sa bil? Buď väčšinou sa bili tak, že
niekto a prišli tam tí fremeni v presile a tým pádom vlastne oni si vedia dať viac tých jednotiek a ty si odkazaný na to, že či tam dáš toho hrdinu alebo ne. A potom to je na kartách. On, keď fremen potiahne dobre ešte karty, tak on si tam ide proste ťa vysekať len tak. Hej. On vie, že tam proste vyhrá. Ty trpneš na to, že keď máš dobré karty, tak máš šancu, ak nemáš karty, tak ťa vlastne prevalcuje. Ale tam je to veľa, to tá veľká chyba, že sa stane to, že tie iné frakcie sa začnú byť, lebo tam sa oni vysekajú fakt a už nenabehneš do toho. Ja som to napríklad vnímal v tej prvej hre, jak Ľubo začínal, on si položil proste, bolo to korenie, položil tam jednotky, položil neviem 5 a teraz vlastne išli ďalší hrač a išiel Páľo a išiel až za ním. On si tam proste nasekal jednotiek a vedel, že ide na 5 jednotiek už, vieš. Čiže on tam dal viac jednotiek, hej, a Ľubo s tým nemohol nič zrobiť. Ešte mal ešte aj tú super obranu, či čo. Čiže proste on ho tam zmasakroval a teraz, Ľubo, bez peňazí dostaneš 3 na začiatku. To nezrobíš s tým nič, hej. Čo s tým zrobíš? Zasadíš 3 jednotky. Vieš, on aj 2 si nechal, hej, lebo ešte karty skúbal, alebo čo. No čo s tými 5 jednotkami, keď ten má ich 7, alebo koľko, hej. Že proste, no ja tam, krúta, ja tam vidím tie gule proste, to, ktoré sa valia, vieš. Hej, a väčšinou sa valia dobre gule tým fremenom, lebo majú, sú verzatilné na tej mape. Vy síce môžete sa hotiť, kde chcete. Ale v momente, ak ste tam s nejakým mečným počtom, tak ten, čo má väčší počet a je pohyblivý, tak on vás vie proste zamerať. Za to potrebujete, dobre, ja tu idem, ale ja tu idem, hej, povedzme. A toto, že tie boje musíte, hej, že sa tam nedá povedať, že okay, my sme tam, ale nebojujeme, alebo niečo také, hej. To tam mi tam také príde, že možno nevede brániť. Možno preto je v tej názve tej hry aj diplomácia, že asi tých fremenov bez diplomácie nejak nepogňaviš, hej, ale škoda, že tej diplomácie tam nie je viac, lebo tam v podstate nie je žiadna diplomácia. Mohlo tam byť niečo, že sa nejakí dvaja spoja, uzavrú nejaký pakt o proste, že oni nesúperení medzi sebou, hej, a že nebudú medzi sebou na tom území sa byť a budú byť iba spoločne toho nepriateľa, lebo neviem, prečo tam je diplomácia, keď tu nie je žiadna diplomácia. Prípadne možno by som si to vedel predstaviť, že keď Atreid ide až po fremenoch, tak a má dobré karty na ruke tie bojové, no tak skúsiť ísť ku fremenom, opýtať sa, že akú obranu používa ten fremen, hodiť tam nejakú svoju kartu, ktorá zabije mu veliteľa a skúsiť sa ho prechceť nie cez silu jednotiek, ale cez silu veliteľa. No. Takže možno, že tak by to akože fungovalo. A potom by na druhej strane, lebo ako náhle vy zničíte tých 10 začiatočných jednotiek, čo majú fremeniči, ako náhle by náhodou v prvom kole prehrali, tak potom to s nimi je veľmi ťažké. Tak. Lebo už majú len 5 a už nevedia využiť ani to, že sa s dvoma pohnú, respektíve vedeli by sa pohnúť 3 tam, 2 tam, hej, ale to je blbosť. No. Čiže ako náhle oni schytajú hneď na začiatku po papuliu tí fremeni, čo sa nám nikdy nestalo, ale tak teoreticky sa môže stať, hej, tak už je to s nimi veľmi, veľmi zlé. Hej, len tam podľa mňa nám veľakrát vznikala aj situácia na mape, bola taká, že to korenie sa vyrojilo tesne pred búrkou. Aj. A nikto si nelajzne to, že tam vylodí 10 jednotiek, aby vyťažil to korenie, aby odolal ešte útoku a fremen pôjde kam. Tak on je imunný voči búrke, takže sa postaví rovno pred tú búrku a bude ťažiť so všetkými to najcennejšie korenie. To presne. A je tam vlastne v bezpečí, lebo nikto si nelajzne to, že tam príde, nasadí tam jednotky za 10 korenia, hej, a vlastne aj keby si to prežil a možno niečo vyťažil, tak proste prídeš vlastne o 10 korenia, lebo všetky tie jednotky zradiš, tá búrka sa tam mať pohne tak či tak. Ale dobre, keď padne na 8 stenke 0, alebo tie vlnovky, tak si povieš, že si s ňou nepohneš, ale to musíš byť ty na rade, hej, aby si... To je hra náhody. Si tu... A väčšinou vyťažíš 6, 7 alebo 9, ne? Kde sa tam asi... Áno, hej, je tam aj 10. Že tie hodnoty väčšinou... Tak my sme nasadzovali tých 10 jednotiek, keď už človek chcel akože urobiť veľké svaly. To sa presne mne stalo, že vlastne som vždy išiel pod to korenie pred tou búrkou a nikto tam nechcel ísť, hej. Lebo ja som bol fremen a proste kto tam pôjde zomrieť, no. Nikto, no. Takže, škoda, no. Ale ešte jednu vec som chcel. Vnímal tam ja dosť veľa tej náhody. Aj na tých kartách, aj na jedných, aj na druhých, aj na tom tržisku, lebo niektoré sú... Môže vzniknúť, že náhodou získate, alebo sú tam také akože kebyže mini kombička. Ale to sa musí stretnúť s náhodou, hej. Musíte dostať v podstate dobrú tú kartu tržiska a dobrú tú kartu tamtého a vtedy sa vám to zrazu otvorí, hej, že aká parádna vec. No ale to sa nemusí stať, hej, a zrazu škoda, hej. Neviete to nejak, tie kombička tam vlastne nejak si hľadať k ním cestu, ale
Náhoda vám to môže prihrať alebo neprihrať. To je škoda. No nie, že škoda, no ja nemám rada, že toľko veľa náhody zase v tej hre. Ale napríklad, čo mne sa páči, je ten boj. Že ak je také, trošku tam vidím ten site, hej, že máte tú silu na stave, dajte tam generál, teraz obranu, útok. To, mne sa toto páči, len škoda, že tie karty, jednak vy ich môžete mať málo, ne? 4 dostávate, čiže oni, není ich veľa, čiže tam áno, oni sa premelú dosť veľa, asi minimálne raz sa ten balíček premelie za tú hru. Čiže... No, že vieš, máš 4 a môže dotiahnuť na konci kola, čiže keď už máš niekde... Na začiatku. Keď máš niekde, ty ideš robiť 3 útoky, hej, alebo 3, respektíve 3 bitky, tak už nemáš tretie, čo dávať. Hej. To je veľmi zlé rozhodnutie do 3 bitiek ako v tejto hre. Tak ja napríklad som hral za Harkonnenov a ja som už nemal šancu vyhrať nijak, tak ja som s jedným vojačíkom išiel do každej bitky, aby som sa snažil aspoň toho zradcu zabiť s môjim jedným vojačíkom, hej, aby som získal za body zradcu korenie, ale podarilo sa mi to len raz, čiže to je možno taká stratégia potom na tých Harkonnenov tiež, že vlastne, lebo oni veľmi, ja som veľmi rýchlo prišiel o tie svoje jednotky a už som nemal čo robiť. No. A ešte ja, keď v podstate k tým mechanikám niečo sa nepáči, tak je vlastne, že tie karty tržištia sú tiež sú buď silné, alebo sú také karty, ktoré ani nevieš veľmi využiť. Oni sú veľmi situačné. Oni môže byť v určitej situácii veľmi dobrá, ale môže byť proste máš tam nejaký extra pohyb, ktorý tebe akurát vôbec netreba. No, ale to je to, že vieš, a keby si aspoň dobre, ty za tú kartu zaplatíš 2 korenia, nie? A keby si to v rámci toho, že nechcem dotiahnuť karty, asi aspoň môžem aspoň jednu vymeniť. Ale nie, ty máš 3 karty, nevieš ich zahrať, bo ti to je na hovno proste to hrať. A tak nemôžeš si dokúpiť ďalšiu. Tak musíš to zahrať proste. A keď je blbá, musíš zahrať. Ale jak? Tak alebo keď si potiahneš 3 veci, čo môžeš hrať v boji, a ty máš, si ten short hráč, ktorý proste do boja nejde, lebo máš malo korenia. Mne tam toto chýba, že proste možno si tú kartu tržišťa vymeniť, hej, nejakým spôsobom, aby si za to už nemusel platiť, hej, proste nekupuješ kartu. A to je ďalšia mechanika, ktorá tam podľa mňa nefunguje, lebo imperátor má mať z toho peniaze, že si kúdia, kúpujú teda peniaze korenia z toho, že si ľudia kúpujú tržišťa. A keď máš 3 karty na hovno, ktoré nevieš ani zahrať, tak nekupuješ si. Po ďalšie, keď už nemáš korenie, nemáš armádu, tak už vôbec si karty tržišťa nekupuješ ani keď nemáš ani jednu. Čiže imperátorová schopnosť získavať z toho korenia v polovičky hry zamrzne. A už v podstate neexistuje tá schopnosť. Na začiatku, keď sú korenia, tak sa to využíva. Čiže aj ten imperátor tým pádom je ochudobnený o tú svoju špeciálnu schopnosť. Čiže toto tam možno nie je až tak nejak dotiahnuté, ako by to mohlo byť. Ale mne sa tiež páči ten boj, že je tak, jak aj Ľubo hovoril, že nehádžeme kockami, ale že proste rozmýšľaš a snažíš sa odhadnúť a je to na tvojej voľbe. Hej? Mm. A ešte musíš počítať s tým, a čo keď má kartu tržišťa, čo mu dáva plus 3. A ja to je stále taká, že síce možno, vieš, vidíš, že najväčšieho veliteľa má čo aj 5-kového, si to vypočítaš, povieš si, že to mu určite bude stačiť, odkrieš a ešte tam niekto žabne kartu tržišťa plus 3 a už si to nevyšlo. Čiže je to také, môže to byť také zákerné, no ale... Boj ma najviac baví na tom. Aj to, že ak tie jednotky, tie jednotlivé frakcie vedia trošku ho... Hej, vydedukovať viac toho boja, aj to je také zaujímavé. No, ty už niečo vieš, že... predpovedajú a ty a... Imperium prikazuje. Prikazuje, no. To je zaujímavé. Čo toto mechanika toho, že to je vlastne, že tam sú tie 4 národy a každý je iný, sa mi tiež páči, že každý to hrá ináč, ale jak sme to notili v podstate, tak tá schopnosť tých Harkonnenov mohla byť nejak ináč vymyslená, lebo štatisticky proste to nevidie, že toho tu trafíš. Ale keď trafíš, tak to vie byť super, vieš. Áno, len to je. Vieš, keď to trafíš raz za 3 hry. Áno, to máš lotériu, to je svinia. Ja som išiel som na Fremenov, Fremeni majú 6 vodcov. Ja som mal 3 zelené karty vodcov, Fremenov. A išiel som... Každý mal 5. No a išiel som na schvál v poslednom kole na 3 boje s Fremenmi. 5. Asi máš 4? To je Atreidi. Atreidi majú viac. Pardon, tak ja som išiel na Atreidi, na zelených som išiel. Som mal 3 karty a proste z tých 3 kariet som trafil len jednu. Tak to ešte dobre. A už som mal len 3. Čiže teda už som mal 3 a som vedel, že tieto si nechávam a idem na to. Ešte som si chcel vymeniť nie tú 4. Samozrejme som potiahol svoju vlastnú kartu zradcu, čo mi je na nič tamto. Takže no, to mechanika trošku mohla byť možno tam doladená u Fremenov, trošku nejak zjemnená, aby neboli taký silný a ono by to bolo super. Ono ešte poviem, že v
V tej pôvodnej Dune sú ešte dve frakcie navyše, je ich tam 6, čo opäť predlží tú hru, ale napríklad možno to viac zaustí tú mapu a neviem, že ako je to s tým korením, či tiež prídu len dva tie virony, či nepríde náhodou viac. Tie zvyšné dve frakcie sú Gilda, ktorá získava peniaze za to, že ostatní hráči nasadzujú jednotky, čiže podobne ako pri kúpe kariet platia Gilde za nasadzovanie jednotiek, a druhá je Bene Gesserit. Ty vždy, keď nasadí niekto jednotky na mapu, tak si tam prihodia ako jedného svojho sprievodcu, ktorý vraj vie nejako zradiť alebo čo si také, hej, tie jednotky. Čiže ho musia ťahať akože tú Bene Gesseritku so sebou a v nejakom momente sa myslím, že vie ho proti ním otočiť a vedia si typnúť na víťaza, a keď to naozaj vyhrá ten víťaz tú hru, tak vyhrajú miesto toho víťaza oni. Čiže je to také... Začínam tu znieť také party elementy tejto hry. Ako pre hráčov, ale party. Áno, aj je tam viac tej diplomacie. Čiže ako viac, ako nula je hocičo, ale viac sa tam dá ako diskutovať o tej diplomacii. Tak si možno zahráme. No ale k tým pravidlám mňa by fakt zaujímalo, či zabudli tam priložiť jednu stránku o tej diplomacii, lebo ja nerozumiem, jak sa tá hra môže volať o dobývaní a diplomacii. Podľa mňa tam chýba stránka v tých pravidlách. A možno, že sa dá dohadovať, že nie je to zakázané, tak je to povolené. No, tak viete sa dohodnúť. No, čo je sranda, je tam vyloženie zakázané, že keď zbierate korenie, tak sa nemôžete s druhým dohodnúť, že mu dáte to korenie. Aha, no jasné. Tak lebo pre naša stroje asi no, my sme sa akože, vieš, my akože diplomácia, my sme stále hovorili, že dobre, tak pozor, teraz tento môže získať tri tieto pevnosti, tak rýchlo choďte na ňu útočiť, musíme sa dohodnúť, poďme na ňu, to bola jediná diplomácia, čo sme hrali. A to nie je diplomácia, to je kingmaking inak. Hráči nemohou nikdy predávať své koření iným hráčom. To znie ako keby ako absolútny výrok, čiže nikdy, vôbec nikdy. Ale to je podľa mňa super, hej. Ako nie, že super, ale to je logické, že vlastne nemôžeš ty zobrať, tak už nemáš šancu, to zober si moje, hej, ty si dokúb jednotky, môžeš také, ale vy sa viete dohodnúť, OK, tam je, ideme na ňo, hej, ako to nie je zakazané, čiže... Áno. Hej, to, keď by ti mohol pomôcť niekto, kto má veľa jednotiek, len ich nevie nasadiť, tak... ty mu proste nevieš dať to korenie, samozrejme, ako jasne. Alebo popredať tú kartu. No však dobre, ale však to zase, no to je normálne. Čiže to je taká skrytá diplomácia. Taká, akože do istej miery. Taká na kingmaking, na spájanie sa proti tomu, ktorý môže vyhrať. A ešte som chcel povedať, no v podstate sú tu dva spôsoby víťazstva, buď teda na to množstvo korenia, keď prejde 5 kôl, alebo teda keď niekto získa tie tri pevnosti, alebo čo to je, sú. No, zase to je také, že v podstate to víťazstvo na to korenie, vy vidíte, že ten hráč má proste suverénne najviac korenia, že už ho asi nikto nedobehne, ale vy mu v tom neviete zabraniť. Ale je tu druhé víťazstvo, kde vy vidíte, že on vyhráva na tie bunkre a tomu viete zabraniť. A tí hráči, nejak neviem prečo, keď môžu, tak idú zabraniť víťazstvu. Čiže oni nenechajú toho, čo má najviac korenia, ten si pozerá, že tam nemusí vôbec ísť. Oni nenechajú toho človeka, že on tam musí ísť. Tak dobre, máš korenie, tak si míňaj tie jednotky a chod tam to riešiť. Oni sa ešte mu pomáhajú k tomu víťazstvu. Čiže to je taký akože, áno, buď to nechajú tomu, ktorý má tie bunkre, alebo to dajú tomu. Hej, a že, tak predsa ti to nenechám. No ale ty to nechávaš ty vyhrať jednomu tým, že ideš do mňa, hej? Že to nenecháš jeho riešiť. Tak už ty nemôžeš vyhrať, lebo väčšinou nemôže vyhrať ten človek. Jedine, že by fakt, že on získal všetky tri bunkre, čo sa asi ťažko stane. Aspoň v tej fáze, kedy všetci idú proti všetkým, tak väčšinou to je tak, že... Nestane sa, lebo väčšinou to víťazstvo sa láme na 4. 5. kole a ty už nemáš čas obsadzovať, lebo keď nemáš obsadený aspoň jeden bunker, väčšinou... tak v 4. 5. už nie si schopný obsadiť. Ale že to je zase tak. O tom, že všetky frakcie majú len jeden pohyb, čiže keď nemáš dve, tak už tretiu neobsadíš. A Fremení kľudne aj v tom 5. kole má len jednu niekde pevnosť a ešte môže v 5. kole spôsobiť, tak ja ešte idem do ďalších dvoch. No, hej, ja som tak vyhral, hej. A idem si obsadiť ďalšie dve. A ešte som akože posledný, hej, čiže to je, ten, čo ide posledný, má brutálnu jeho. Výhodu, presne, hej. Tak. Ak ostanú nezabrané tieto... Korenia. Aj korenia, aj bunkre, hej, aj pevnosti, tak to je akože ideš, hej, proste. A keď si Fremen, tak ako... Dovidenia, aj máš dve pohyby. Tak... V tejto hre je byť posledný oveľa väčšia výhoda, ako byť prvý. Lebo... A prvý je strašná nevýhoda. Tak Ľubo napríklad, hej, začínal, proste nasadil si jednotky ku koreniu, ten ďalší, čo išiel po ňom, presne vedel, koľko má jednotiek. Tak zobral, zobral si viac jednotiek a na neho, vieš. No a čo on s tým zrobí, vieš, už nič. A ešte máš lepšiu kartu, tak už jeho jednotky dole. A toto je, no, že tí Fremeni
Oni majú 10 jednotiek zadarmo na mape, hej, v prvom kole. To je veľa oproti ostatným, ktorí nebude, keď prehráš, tak ty tú jednotku zaplatíš vlastne 3 raz, nie? Lebo za jednu nasadíš, ak povedzme jedna jednotka, za jednu koreňu nasadíš, teraz nebude, ti zomre. Tá, musíš za ňu zaplatiť, aby si ju dostal späť, a musíš za ňu zaplatiť, aby si znova nasadil. Aj dve korenia zaplatíš, aby si dostal takto dá 5 jednotiek. To je akože, pre teba, čo to korenie? A ešte ťažko získaš to korenie, hej? Lebo keď sa mlátite medzi sebou, tak jeden získava, ale druhý nezískava, hej? No, možno sme to nehrali dobre a treba nám návod na to, ako to hrať. Asi zahrať to dvakrát znamenalo zistenie, že proste tí fremeni, keď chcú, vedia byť dosť silný v začiatku a treba ich proste nejakým spôsobom pribrzdiť, lebo potom ich už ťažko pribrzdiť, hej? Už ak toho majú veľa na mape. No a ale čo som to chcel? To víťazstvo, hej, že sa daruje, no to, ten King Mank mi tam dosť vadí. A mi to vadí vo všetkých hrách. Ja to nemám rád, keď to hra má. Ale verím, že to je akože normálny mechanizmus, ktorý má veľa hier a ľudia, ktorí to majú veľmi radi. Lebo ťa to nutí, tak nehraj to očividne takto dobre, hraj to neočividne dobre, hej. A ja to nemám rád. Takže tak. Dobre, máme všetko pravidlá mechanikám. To dobre sme to vyžmykali asi 30 minút pravidla. Dobre, tak ideme na produkčnú hodnotu a tému a tieto veci. Tak môže, neviem, kto chce. Ivo, ty môžeš. Ty. Môžem? Neviem, no... Dobre, tak Arrakis je... žltý. Arrakis je žltý. Tam mapa je taká, no, padná, to už sme si vraveli, ale... Je tu svetlo hnedá, šedo hnedá, tmavo hnedá. Veda tmavej. Na holú to mapa občas je biela. Ako, nehovorím, ako tak, Arrakis tak vyzeral, len, no, okej. Okay. Jednotky, ten panel toho národa nemám asi s tým žiaden problém. Karty sú prehľadné. Nemal som problém asi s ničím. Trošku by možno vadilo to korenie. Ja neviem, na čo tam je ho také veľké množstvo, keď za 5 kôl vlastne... Tam som videl, že tam sa nám valalo kopec desiatiek. Však to nikdy sa na mapu vlastne nemajú šancu ani dostať, ani k vám. Aj za tých 5 kôl prvoha... To je pravda, to sa neudom. Hej, tam bola hrba korenia, ktoré, ako na ktoré kúkáš a tečú ty sliny, ale keď pozrieš na svoj panel, to, tak... Čo aj to má evokovať tému, že aká je tá planéta bohatá. Hej, no, takže toto by tak ma ako rušilo, že to korenie nebolo na mojom mojej tabličke, len bolo mimo. Ale ináč... Tá hra je veľmi rýchla na to, aby som si uvedomil, že vlastne... dobíjam tú Dunu a ťažím tú Dunu, alebo som v deji toho univerza tej Duny. Hej? Čiže nejak veľmi ma to do témy nevtiahlo. Ja práve, že som bol dosťahnutý do témy. Mne sa práve, že toto páči. Páči sa mi presne, jak sú tí napríklad fremeni zrobení, že sú na tej a nie na tej planete, ale sa tam akože množia, ako by som to povedal, že vedia jazdiť na tých červoch. Hej, to je taká... Proste presne z tej knihy, hej, ako oni vedeli na tých červiazích, že to proste, keď sa stretne, tak oni to vedia sa tým pohnúť. Páči sa mi, jak tí Harkonneni sú, oni fakt mali zradcov, ne, a tieto veci. A tu, aj tu majú tú mechaniku zradcov a tí Atreidi mali zase tie ženy z tých, čo vedeli zase na to tie hlasy používať, ne, a toto. Čiže vedia zase určiť, že koľko si dal tam toho a také. Ja tam vidím tú tému, mne sa toto po tematickej strane páči. Aj po spracovaní sa mi to páči. Mapa sa mi veľmi páči, až na ten tieň. Tak ten tieň tam je... Ani by mi možno nevadil na mape ten tieň, ale na tých kartách toho korenia, tam vlastne rozčíte kartu a tam je červeným a na tom svetlom to je proste žiarivá červená. Ale na tom tmavom to nie je žiarivá červená, lebo tam asi dali opacitu alebo čo, to je hnedá, neviem, nejaká taká sračková. Ja som kopukrát na druhej strane nevidel, že tam má ísť korenie, vieš. Keď mi ho nepovedal, ja hovorím, kde dávaš to korenie, však tam ho máš, že nie, ale však aj tu čo? Aha, fakt, ne, akože vôbec som to nevidel. Že toto trošku ako, podľa mňa malo to byť žiarivé aj na jednej, aj na druhej strane a bolo by to tip-top. Že to niekým môžu byť, to mi nevadí. A toto som si povedal, že toho korenia tam je, to som sa ešte raz venoval, si povedal, fakt, to sa nezmestne na to miesto, ale vy použijete možno, že tak petinu z toho, možno ani ne petinu z toho. Lebo tak zase toho korenia tam toľko veľa nejde. Ale inak, obrázky dobre, mne sa páči tá nová Duna, v podstate ten film, čiže toto mne vyhovuje, že to je, vlastne má tú tému.
No a stojí to teda, sme pozerali 62 eur aktuálne, no asi by som si to, a to hovorím stále, hej, že by som si to vedel o 10-15 eur predstaviť za menej, no ale bohužiaľ. Čiže... Je tam licencia, no? Áno, áno, toto, hej, áno, toto je veľa. Toto robí veľa. Každopádne, mne sa to páči po tej produkčnej stránke, aj temu, toto mi fakt sedí. Ja sa v tomto prikláním k Dušanovi, v podstate ja som tiež aj knihy mám vymaknuté, aj film a tá, mňa to tiež tematicky veľmi zaujalo. Je to skutočne, ak poznáte ten príbeh, tak to tam uvidíte. Hej, nie je to niečo, že by to len bolo nalepené na tá téma, na nejakú mechaniku, ktorá spolu vôbec nesúvisí. Mne tam všetko pekne tematicky zapadá. Čo sa mi ešte páči, že sú aj tie tlejlakské nádrže, že vlastne tam si dáš tie jednotky, hej, a potom si ich stamať kvázi vieš naklonovať naspäť, hej, čiže aj to je také, že proste, že nie je to len také nejaký cintorín, asi povieš, že čo teraz zombici tam stávajú, ale že vymysleli to tak proste, že áno, dali to z tej knihy, jak vieš získať tie jednotky a prečo ich vlastne vieš získavať naspäť stamať. Čiže ja téma fakt klobúk dole, ja možno by som povedal, že téma tu ešte viac to vťahlo do témy ako Duna Imperium. Že proste tie frakcie tu boli oveľa viac prispôsobenejšie tomu, tomu obsahu tej knihy alebo filmu ako vlastne v Duna Imperium. Súhlasím s týmto. Takže tematicky super. No a čo sa týka tej ceny, tak vzhľadom na to, že tam nie je tá ani jedna plastová figurka a sú tam len, je tam len pár kartónov, ešte aj tie korenia sú také malé, proste podľa mňa ktorá mala stať o polovičku menej. Lebo tam nie je, fakt nie je, okrem toho kartonu tam nie je nič. Hej, a zopár, ani tých kariet nie je nejak veľa, ja neviem, v Archanove, kde ich je 350. Je tam veľa koreňa, vieš, aké to je? Vieš, aké to je? Veľa, už pôjde cestovať do vecvíru. Šňúdeš aj idem. Aha, my sme to možno mali jesť. Preto tam je toľko toho. Hneď by sa lepšie hralo. Hneď by si videl budúcnosť a vedel, že Ľubo tam pôjde s takým týmto vodcom. No. Takže akože tematicky super a cenovka mala byť podľa mňa nižšia a možno by tá hra bola dostupnejšia pre viacerých hráčov, ale zase na druhej strane, ak niekto nepozná Dunu, tak podľa mňa sa v tej hre, ak by išli čisto po mechanikách, tak tam to nie je až také silné. Neužije si to tak. Ja, neužije si to tak, ako neuvidí za tým ten príbeh, neuvidí za tým prečo to je tak, nepochopí tie veci, bude to brať ako OK, je to také sú pravidla, tak to tak budem hrať, ale proste bude mu to také suché. Mm. Čiže určite, ak máte radi Dunu, tak táto hra sa vám určite bude páčiť. Tiež by som povedal, že tematicky sa to drží naozaj tej predlohy. To má v podstate už z tej pôvodnej verzie. Tam sa naozaj mohli oprieť o tú knihu. V tejto licencovanej verzii sa môžu oprieť iba o ten film. Čiže naozaj je to občas až vtipné, keď hrajete za Imperium a medzi vašimi hrdinami nie je Imperátor, lebo proste vo filme nebol. Samozrejme v podnej verzii je. Ale čo ma prekvapilo, v Dune Imperium tam ťažili aj z knihy, tam brali postavy aj z knih, dokonca aj z tých, nie Franka Herberta, ale Briana Herberta, jeho syna, a tu nič. A osobne sa mi páči aj grafické spracovanie Dune Imperium o dosť viac, pretože tam sú tie karty pekné, kreslené, tu sú iba šoty z filmu. A aj to je také divné, že napríklad tie, neviem, či ste si všimli, ale na tých kartách z trhu je niekedy obrázok a niekedy tam nie je. Niekedy je tam len text a niekedy je tam text aj obrázok. Ja som mal asi len bez obrázku. Všetko sú to proste zábery z filmu, niekomu to môže vyhovovať, komu sa ten film naozaj veľmi páči. No myslím, že pri zbraniach tie zbranie sú kreslené, to jediné asi, čo je kreslené. A iným, ako mne napríklad, mne by sa oveľa viac páčilo, keby to bolo, malo taký ten štýl, ale zás okoľko by to bolo drahšie. Ako Imperium mala veľmi pekné nakreslené, to zase treba povedať. Samozrejme, mapu tiež by som skritizoval, to keď máte pôvodnú Dunu a nechcete ju hrať, tak si zoberte z nej tú hraciu dosku, prečiarkajte si tie fázy, ktoré sa tu nehrajú a používajte ju. To je čo za barbarstvo. Nič sa skrtajte. Tak myslím, že tá má viac fáz ako táto, ale mapa je myslím presne taká istá, akurát, že v tej pôvodnej Dune vyzerá tá mapa normálne, že naozaj na nej vidíte tie lokácie. A
A kola si budete musieť škrtnúť, hej, tam má 10 a tu má ich len 5. Čiže asi tak, hej, čo sa týka tej výzaže, tej témy. No a tá cena je, neviem teraz, koľko stojí pôvodná verzia, či náhodou dokonca ešte nestojí menej. Akože tá z 2019. Tak tá z 1979. starožitnosti asi. Ale jednu vec, čo by som veľmi vytkol, a to bolo myslím, že aj v tej predošlej verzii, žetóny bojovníkov, keď ich naskladáte na seba do štosa, tak každú chvíľu prepočítate. Koľko ty tam máš? Máš tam 5, 6? To nevidíte. A je to dôležité vedieť. Čiže toto je ale také. Ale vieš si predstaviť, že by miesto tých žetóníkov tam mali byť kocky, vieš, koľko by tá hra stála? Keby tam mal bola sada kocek ešte ku každému národu, že by si naskladával. Toto, hej, to sa aj mne takedy zle prepočítal. Dokonca som sa hýbal a som mal 5 a 5 a som sa pohol tak, akože nelegálne mal, tak som vracal ten ťah a normálne som zabudol tam jedného, som mal 4 a 5, hej, z toho neuvedomil, až potom tak to, a počkaj, tu som mal 5 a 5, hej. Čiže to sa zle počítal. Inak pozeral som, koľko stojí tá stará Duna. Tak dá sa kúpiť aj za 50, ale dá sa kúpiť aj za 58. To je dosť veľký rozdiel. Dobre, takže toľko asi. Dobre, tak nejaké také jedno, dve vetičkové zhodnotenie. Tak začnem ja. Pre mňa teda to je, ak túto hru beriem, jak party hru pre hráčov, lebo je tam kopu náhody, ja to neviem inak brať. A neviete to ovplyvniť, čiže tak je to pre mňa dobrá hra. Ak by som sa na to mal pozerať, že to je nejaká hra, ku ktorej si sadám a si hovorím, idem to vyhrať, idem mať nejakú stratégiu, jasne dánu všetko a idem to dodržiavať, tak to nie je pre mňa, lebo to, tu sa to nedá. Čiže za mňa, ako party hra pre hráčov, OK. Je to krátke, čiže na hodinku sa vieme zabaviť, hodinku 20. Čo sa týka mňa, tak ja v podstate nemal som problém si k tomu sadnúť opakovanie a znova by som si to zahral. Čiže z toho pohľadu nemôžem hodnotiť, že to je, že sa mi to nepáči. Ale tak, jak povedal už Dušan, tej náhody je tam príliš veľa. Napríklad ja som hral za Fremenov, raz som hral za Harkonnenov, keď som hral za Fremenov, tak som pozeral, proste od polovičky hry som vedel, že to pravdepodobne vyhrám. Keď som hral za Harkonnenov, vedel som v polovičke, že to nemám šancu vyhrať. Takže to boli dve také protipoly, hej, že možno by som si to vyskúšal zahrať ešte za jednotlivé národy, ešte možno za každý národ ešte raz, po tých 4 krát by som to možno. Čiže hovoríš, že stačí 3 kola? Že zvyšek nemusím hrať. Že by som si to ešte vyskúšal za tie 2 národy, za ktoré som ešte nehral a potom možno by som tomu dal nejaký ortiel, či ešte by som mal chuť ďalej sa tom venovať. A fakt, ak by vo všetkých ďalších partiách vyhrali Fremeni, tak asi by sme to odpísali, že to vlastne ani zbytočne hrať, keď vieme, že ten, kde je Fremen. Na začiatku si zlosujeme a tieto, kto vyťal Fremen a zapíše mu víťazstvo, zbalíme hru a ideme hrať niečo iné. Vieš. A ja si myslím, že tam, keby sme akože išli teraz tak, že skočíme do tých Fremenov dvaja, tak. No len, že teraz, keď už taká ide stratégia od začiatku, tak už teraz nikto nebude chcieť hrať. No tam vy ma na začiatku vybijete a potom čo, ja zase budem čo, na vás pozerať, ak hráte? Áno, ako spomínal Paľo, hej, ten, alebo vlastne aj Dušan, proste tá. Keď vás na začiatku dozverbujú, tak je to v keli, hej. Paľo vrál, že keď hral za Harkonnenov, tak od polovice už vedel, že to nevyhrá. Ja keď som hral za Harkonnenov, tak som od prvého kola vedel, že to nevyhrá. Čiže je, áno, a to vytýkali aj po jednej verzii, a tá je na 10 kol. Si predstavte, že 10 kol sa tam trápite s tým, že nevyhráte. Mm. To vám už ide šibnúť z toho asi. Čiže v tejto hre by som, pochválil by som ju za to, že máte ju za hodinu 15 dohratú v 4 hráčoch, čo je úplne akože super, čiže dá sa dostať ako na stôl, rozložiť, keď už to hrajú teda hráči, čo to vedia hrať. Čiže toto je super, páči sa mi asymetričkosť, páči sa mi, že tu nie sú kocky. Jedna tam je, no. No, jedna tam je. Ale nefilne až tak, no. Ale ináč, ako zahral by som si to už len čisto kvôli tej zvedavosti, či sa nám podarí tých Fremenov dodrbať. To by bola asi moja hlavná motivácia. Podarí sa, ktorá je proti jednému, tak musia vyhrať, ne? Ale ako keď vás tá, keď hľadáte takúto hru, čo Area Control a viete to zahrať za hodinu, tak podľa mňa neprehlúpite, keď to kúpite. Keď ale pozeráte predsa len po nejakom takom hlubšom zážitku, tak tu ho nenájdete. Možno ako nejaký tréning na tú pôvodnú Dunu, hej, ako som spomínal. Ale vážne, treba to brať ako hru, ktorá je na rýchle zahratie.
Dobre, ja mám z tejto verzie Duny veľmi také rozpačité pocity. Sú tam veci, ktoré sú fakt super, sú tam veci, ktoré mi proste vyslovene vadia. Páči sa mi, ako sa tam pracuje s tou náhodou, ale stále podľa mňa je tam strašne veľa. Tak, jak Ľubo povedal, není to tá epickosť, ktorú by som čakal od takejto hry, možno aj s takým názvom. Ale podľa mňa je tam veľa vecí, čo je pekných, čo je podarených. A tá hra, jak bolo povedané, trvá veľmi krátko. Čiže ak ste to pokadili a vlastne sa len veziete, tak tá hra môže skončiť v treťom kole a idete vysmiate hrať niečo iné. Respektíve ešte tomu dopomôže, že by skončila v treťom kole. Áno, a furt máte tú možnosť, že viete, niekomu pomôcť, aby tá hra ešte skončila. Aj? Takže asi hľadám niečo v tých hrách, niečo iné, ale aj ja mám z nej taký pocit, že normálne by som si tiež ešte zahral za všetky tie iné národy, ktoré som vlastne nehral. Aký pocit mi prinesú z toho iného hrania. Ja by som možno ešte na záverke tak keby som si mal vybrať a dal si dve duny na stôl, či zahrám Imperium alebo toto dobývanie diplomáciu, tak z toho pohľadu, že v tom Imperiu máš, sa rozhoduješ, čo robíš a vlastne robíš tú taktiku a proste napreduješ v jednotlivých tých stupniciach na gilde a tak ďalej, tak ja by som asi skôr, ja som ten typ radšej, že by som skôr išiel do tej väčšej kontroly a skôr by som išiel do Imperia ako tu do tej náhody, lebo fakt ti môžu prísť super karty, môžeš to super užiť, ale na druhej strane môžeš byť zničený celú tú hru. Tam to asi nedáš 4 za hodinku 15. Hej, to je o dosť dlhšie. Je to dlhšie, no. Hej. Lebo je to viac euro. No. Ale aj mne sa viac páči. O dosť viac sa mi páči. Imperium. Ste eurotypy hráčov. Ale aj tam ti to dáva taký pocit toho, že to Imperium, alebo tú rodinu, alebo ten klan, alebo neviem, čo to je, nejak buduješ, nejak rozširuješ ten svoj vplyv. Hej, tu proste sa len mlátiš o to korenie. To je presne to, hej, že čo je podľa mňa dobre dizajnovaná hra, to je taká, ktorá ti dá pocit, že sa niečo mení počas tej hry a že ty sa nejako vyvíjaš, alebo mapa sa mení, alebo niečo sa deje. Tu to nemáš. No hej, ale v tom, keď si zoberiem čisto tú prvú knihu, tak tiež to bolo len ten off-config o ten Arrakis. Tam nebolo, oni sa tam tiež nevyvíjali nejak spôsobom. Hej, ale vieš, ale možno to mohlo byť tak urobené, že nemal by si všetkých vodcov, hej? Že by si mal možno, hej, že by si mal možno slabých vodcov na začiatku jednotky, dvojky, tie boje by úplne inak prebiehali a postupne napríklad v druhom, treťom kole by si si mohol nejak buď sa kúpiť, alebo zahrať, alebo niečo. Kúpiť niečo si. A neza korenie, hej. Dobre, lebo za kartu to žište. Tam by len jeden kúpoval. Tak korenie by tam muselo byť viac. Vedel by som si predstaviť, že by si tam tie pevnosti musel budovať, hej. Že by si si vedel niekde do nejakej pevnosti hačnúť a ja neviem, nejak si ju obrniť za peniaze, hej, a dá teda za korenie, hej. No hej, a tu z rýchlej hry robíme už veľkú epickú, áno, hej. Áno. Čo tá hra sa to nechce byť, hej, to je skrátená verzia tej epickej party hry. Dobre. Ja ešte mám na Iva otázku, lebo ty si mi hovoril, že vy keď ste to hrali, ty si hral za tých Imperium a že ty si to mohol vyhrať, len že si zabudol jednotku nechať v bunkri. Áno. Čiže tak potom nie sú tí fremeni až takí frajeri. Lebo keby si tam nechal tú jednotku v bunkri, tak ty hraš ty na tie zdroje, ne? Na korenie, o jedno korenie by som vyhral možno pred Ľubom. Čiže to presne o jedno. Možno, že nie je to až také, že vtedy ste to hrali dobre. Neviem, ja som vtedy nehral, čiže neviem, jak to bolo. Ale tak ja som tam ničil vtedy Gabiku s tými svojimi bitkami. Čiže, dobre, Gabika veľmi vyčnievala, tak dostávala poza uši. Toto asi netreba vyčnievať, no. Neviem, dobre. Každopádne, ďakujem vám za pozornosť. Ak ste hru hrali, máte na to nejaký svoj názor, alebo sa vám nepáči náš názor, alebo sa vám páči náš názor, dajte nám to vedieť do komentárov, my sa na to budeme tešiť. Teda dajte nám aj like a dajte nám aj odber na náš YouTube kanál. No a ak ste z okolia Košic, Bardejova a Prešova, skúste mrknúť na stránku www.skushru. Viete si tam požičiať aj túto hru, ale aj kopu iných hier za zlomok ich ceny a zistiť, že tie hry sú pre vás. No a my sa nás budeme tešiť pri niektorom z ďalších videí kanálu Hrad hier. Majte sa pekne a hrajte hry. Ahoj. Čaute.